Banskej Štiavnici žilo v minulosti niekoľko rodín židovskej náboženskej obce. Počas druhej svetovej vojny z nich veľké množstvo bolo deportovaných alebo zabitých. Židia v našom meste zastupovali veľmi dôležité štátne, vzdelávacie i lekárske funkcie. Už počas vojny začal prudko narastať antisemitizmus v našom meste. Pretrváva to do dnešnej doby, na čo by sme chceli poukázať. Banská Štiavnica a židovská komunita mali veľmi špecifický vzťah, keďže za Rakúsko-Uhorska existoval zákon, ktorý zamedzoval Židom usídlovať sa v banských mestách. Židovská obec kdekoľvek existovala na svete, tak priniesla len prosperitu. Židovská náboženská obec so svojimi členmi, so svojím biznisom, ktorý viedli v Banskej Štiavnici, sa stala najsilnejšou židovskou komunitou v celom Slovensku. Mali tu rôzne prevádzky od obuvníckych, textilných fabrík, cez obchody, cez lekárov, všetko možné naozaj. Tu v Banskej Štiavnici, možno že aj tým, že komunita tu bola z veľkej časti nemeckého pôvodu, sa protižidovské zákony začali uplatňovať, alebo nariadenia, ešte nie zákony, uplatňovať ešte skôr, ako vôbec bol schválený protižidovský kódex. Máme dokumenty, keď ešte pred schválením židovského kódexu sa tu bežne listy podpisovali podpisom na stráž, s pozdravom teda na stráž, rôzne iné články už boli publikované. Naraz sa to zlomilo. A v podstate väčšina Židov z Banskej Štiavnice bola transportovaná už v prvom transporte. Takmer celá obec bola transportovaná už v tom prvom transporte, ktorý išiel vôbec zo Slovenska. Ostalo tu asi 100 Židov na výnimky, ktoré dostali ekonomickú a hospodársku výnimku ako dôležitý Žid, ekonomicky dôležitý Žid. No a títo postupne tiež boli transportovaní. Vrátilo sa naozaj iba niekoľko obyvateľov a členov židovskej náboženskej obce a títo takisto uzrúc teda pomery v Banskej Štiavnici aj povojnové a zistiac, že sa vlastne nemali kam vrátiť, tak emigrovali. Je naozaj málo tých, ktorí zostali na Slovensku. V súčasnosti v židovskej náboženskej obci v Banskej Štiavnici nie je nikto evidovaný, pretože neexistuje tá obec. Najbližšia židovská náboženská obec je registrovaná v Banskej Bystrici. Členom tejto židovskej náboženskej obce je pán Velvar, ktorý je ako jediný pamätník tohto obdobia a jediný preživší, žijúci aj teda tu v Banskej Štiavnici. Pán Velvard bol jeden z tých známych švajčiarskych detí, ktoré trpiac traumou po tých katastrofálnych zážitkoch z druhej svetovej vojny neboli schopní sa vyrovnať so situáciou a neboli schopné tieto deti normálne fungovať, takže bolo im ponúknuté istý čas rekonvalescencie stráviť vo Švajčiarsku. Takže pán Velvard čas zotavenia strávil práve v tom Švajčiarsku, to sú tie švajčiarske deti. Určite ten vandalizmus je aj v iných týchto, len tu bol v takom väčšom rozsahu a keď ja som sa o tom dozvedela, tak som sa tak zamýšľala nad tým, že čo k tomu, ako viedlo, či to, že ten cintorín je predsa tak, akože v takom ústraní viac menej, kde teda menej sa ľudia pohybujú. Ochrana spočíva v tom, že teda existuje určitý systém a špeciálnu ochranu si každý vlastník zabezpečuje sám. To znamená, že tak ako i pre iné je rozpis polície, je teda polícia vonku, lenže samozrejme nemôže polícia v počte 8 príslušníkov obsiahnuť to, že pri každej jednej nehnuteľnosti alebo na každom jednom mieste v danom okamihu bude a ešte to, že je tam rozpis služieb.
Ono sa to tak nejak, tak ako je to taký úzol, že vzniklo to počas tej druhej svetovej vojny, naše výskumy, a dokazujú to, že tá situácia tu bola veľmi pozitívna a atmosféra v tomto meste bola veľmi multikultúrna a veľmi pozitívna. A naraz tá vojna zmenila všetko, vymazala všetko pozitívne z hlav ľudí v tejto komunite. A keďže komunita zmizla z tohto mesta, bola vykinožená, vyvraždená, tak už nebolo koho, aby tie predsudky, ktoré sa počas vojny dostali do hlav ľudí, aby ich niekto zlomil. A tak sa to postupne akože zakorenilo v tejto súčasnej generácii, ono to išlo z generácie na generáciu a je to tam. Ja to stále tvrdím, že my sme stále antisemický štát, ale najmä aj antisemické mesto. Ja sa veľmi teším z podpory ľudí a úprimne za ňu ďakujem. Tých, ktorí rozumejú problematike a ktorí nemajú takéto antisemické cítenie. Ale bohužiaľ v Banskej Štiavnici je mnoho takých a ten počet rastie, ktorí takéto cítenie majú. Ide o skupiny mladých ľudí. Vtedy začal vychádzať časopis Pravda, Slovenská pravda sa to volalo, a tiež vychádzal Gardista. No a v Štiavnici vychádzali noviny, myslím, keď sa dobre pamätám, tak sa tomu hovorilo Štiavničan. No a v týchto novinách sa prejavovali určité znaky toho antisemitizmu aj nálad proti Čechom. Najväčšiu dôveru v Štiavnici Židia požívali tí, ktorí boli lekári, a obchodníci, niektorí vynikajúci a dobrí obchodníci, statoční obchodníci to boli. Nachádzame sa pred budovou centrálky. Bol to stredoškolský internát. Bývali tu študenti stredných škôl. A je to úplne na vrchu Trojičného námestia. Ja si na to veľmi dobre pamätám, ešte aj v povojnovom období, tu, čo sa vracali ľudia zo zajatia domov, tak tu bola vývarovňa a tu dostali zadarmo v tej jedálni potom jedlo. Mohli si tu zobrať jedlo a dostali zadarmo jedlo z tej kuchyne, kde sa varilo v centrálke. No tak a naproti tejto budove je dom, kde bývala pani Poláková, bola to vdova a ona mala syna, ktorý sa volal Béla, Polák, a priateľ sa s mojím otcom, lebo on pracoval ako šuster. Patril medzi ojedinelé prípady tých ľudí, ktorí sa zaoberali teda zo židovskej obce remeslom. No a tiež si dobre pamätám aj to, aké mu bolo ohromne nepríjemné tomu Bélovi, keď poprvý raz k nám prišiel, bolo to myslím v roku 1939 a už mal na prsiach označenie tej židovskej šesťcípej žltej hviezdy. Veľmi trápne sa cítil a môj otec mu hovoril, neboj sa Béla, však hádam, všetko dobre dopadne. No a asi podľa všetkého nedopadlo, lebo nikdy sme sa potom nedozvedeli po vojne, kde skončil, alebo on sa určite nevrátil. No tak teraz stojíme pred židovskou synagógou. Ja si ako ešte chlapec pamätám, nakoľko som sa priatelil s tým Pálkom Špicerom, že on ma poprvý raz uviedol do tejto synagógy. Bolo to pri nejakej príležitosti, že nie v období, keď oni mali sviatky, ale niečo sa tam vtedy robilo, upratávalo a tak ďalej. Tak on mi to bol ukázať. A po druhý raz som sa do tejto židovskej synagógy dostal s tým Bélom Polákom, ktorý ma tiež tam zaviedol a tiež s nimi som bol aj niekoľko razy na židovskom cintoríne. Veľmi ťažko sa ináč bolo možné dostať do tejto synagógy, lebo tam neboli prístup. Ale pamätám si napríklad to, že sem chodili deti do školy. Teda oni nechodili, ja neviem, do rímskokatolíckej chlapčenskej školy 1-5, áno, alebo do dievčenského kláštora, ktorý tu je blízko. Takže oni chodili, mám taký dojem, že až po 1-5 sa vyučovali tu a až potom odchádzali na stredné školy, ktoré si zvolili.
Naším cieľom je oboznámiť mladých ľudí s problémom o antisemitizme, ale aj všeobecne o rasovej a náboženskej nenávisti, ktorá pretrváva v mysliach. Taktiež by sme chceli získať viac dobrovoľníkov v projekte o rekonštrukcii židovského cintorína či vybudovanie verejného osvetlenia k židovskému cintorínu.